Pôsobia na scéne neuveriteľných takmer 60 rokov a stále majú množstvo priaznivcov. Reč je o folkovej skupine zo susedného Česka Spiritual Quintet. Kedysi v nej pôsobili aj také veličiny ako bratia Nedvidovci či Karel Zich, teraz zavítali do nášho mesta. Na Sviatok troch kráľov v kostole narodenia Panny Márie vystúpila legendárna česká kapela Spiritual Quintet. Na koncerte zazneli vianočné skladby. Podujatie sa tradične uskutočnilo pod patronátom operného speváka, rodáka z Nového mesta nad Váhom, Mariana Pavloviča. Spiritual Quintet je v prvom rade československá legenda, hovorím československá, pretože už má 58 rokov, takže všetci aj zo Slovenska staršie ročníky vyrástli na tejto folkovej kapele. Je fajn predstaviť rôzne žánre a možno tie prieniky medzi tými jednotlivými žánrami. Čo ma veľmi nesmierne teší, že pán Pavlovič sa toho ujal. S podporou mesta máme dobrú spoluprácu s ním, tak som nesmierne rada. Myslím si, že pre občanov Nového mesta nad Váhom je to úžasné, keď sa môžu takto stretnúť pri nádhernej hudbe. A samotná skupina, ja nazývam, že skupina Miho Mládi, my sme ich piesne spievali pri táborákoch v tom čase ešte socializmu, spievali spirituály, také piesne aj duchovné o slobode, ale mne je tá skupina blízka aj týmto spôsobom, že majú aj čo povedať, teda aj duchovne a zároveň sú vynikajúci aj umelci. Súbor vznikol v roku 1960. Jedným zo zakladateľov je člen kapely Jiří Tichota. My sme začínali v situácii, kdy existovali tenkrát jenom veľké taneční kapely, ktoré měly své solisty. Vedle toho existovala jenom oficiální hudba, což byly pokrokové písně, jak se řeklo, písně spřátelených národů a svazácky. To už si dneska mladí lidi ani neumí představit. A my jsme přišli s anglicky zpívanými černošskými spirituály. V časoch komunistického režimu několikrát bojovali proti zákazom ich činnosti. Ľudová hudba v podaní českej folkovej legendy oslovila svojimi textami a chytľavými tónmi viacero generácií. My se sice jmenujeme Quintet, ale je nás sedm, což vzniklo tím, že napřed přibyla jedna zpěvačka, to byla moje žena. Ta sestava vznikala v situaci, kdy odešel Karel Zich a já jsem objevil bratry Nedvědy, takže jsem vzal dva a ještě k tomu u nich zpívala Zdena, takže místo jednoho přišli tři. Okrem domácej scény sa skupina predstavila aj na zahraničných pódiách. V Austrálii, Spojených štátoch amerických, na Kube, v Chile či dokonca v Etiópii. Celý rok se těšíme vždycky na vánoční písničky, tak jsme rádi, že budeme mít příležitost tak překrásném kostele. Já jsem tedy u Nového mesta byl několikrát, ale v kostele jsem nikdy nebyl a úplně jsme všichni vydechli, když jsme viděli, jakou tady máte nádhernou stavbu sakrální, takže se moc těšíme. Podujatie prilákalo stovky návštevníků. Výťažok z koncertu bude použitý pre potreby organizácie muskulárnych dystrofikov a špeciálnej základnej školy v Novom meste nad Váhom. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.